po vzoru slávnych národov, ako je Rusia, máme aj my, Slováci, vlastnú matriošku, ale nie, to není matrioška, to je pohároložka. Pohároložka. A kúkaj. A jak se vraví už na východe, tak kúkajte. Najmenšia je pol deci. Tých je vždycky najviac. A pre tých Slovákov najmenšia je pol decáčik. Potom, keď už sa cítime silní, tak sú aj väčšie a pivové trojdeci. Pivové trojdeci. Jak ty to nevychádza, počúvaj ma, ty môj. Preto, lebo tento bol dvojdeci. To bol nejaký medzi. Takto, a teraz idú. Ale už to vychádza. A potom, keď už to začne mať tí práve krávy, tak ideme na poličku. A krásna slovenská matrioška. Teraz si poviem rovno, že žakoče.